Mesto Poprad si uctilo kvetnický lesopark, ktorý je obľúbeným miestom relaxu a oddychu netradičným spôsobom. Po dvoch najčastejšie sa vyskytujúcich tunajších drevinách pomenovalo nové ulice. Dubová a Jedľová, tak sa ponovom volajú ulice, ktoré vyrástli v novej lokalite Popradu v blízkosti Kvetnice. V mestskej časti Kvetnica vznikli dve nové ulice výstavbou rodinných domov a vlastne potrebovali sme dať názvy týmto uliciam. Radnica sa v tomto smere obrátila na poslancov mestského zastupiteľstva za príslušný volebný obvod. Práve oni ponovom predkladajú návrhy na pomenovanie ulic. V minulosti priraďoval názvy ulic úrad, ale v súčasnosti sa určujú názvy ulic na základe oslovenia poslancov za príslušný volebný obvod. Ulice v mnohých prípadoch nesú mená významných osobností, no v tomto prípade sú to názvy stromov. Nakoľko sa nachádzame v lokalite blízko primerských lesov a lesoparku, tak si myslím, že toto pomenovanie je príznačné pre tieto ulice. Jedľová z dôvodu toho, že vlastne v tejto časti je jedľa hlavný druh drevin a z južnej strany sa nachádza najvyššie položená lokalita Duba zimného. Dominantné dreviny Kvetnice sa už čoskoro ocitnú aj na návesných tabuliach, ktoré radnica plánuje umiestniť v najbližších dňoch. Tabule s názvami ulic Dubová a Jedľová budú pripevnené po nadobudnutí účinnosti všeobecne záväzného nariadenia koncom mesiaca novembra. Postupne by v tejto lokalite malo vyrásť 36 rodinných domov. V prípade vzniku ďalších ulíc je ešte stále z čoho vyberať. Mohli by byť názvy ako Buková, Lipová, alebo všetky dreviny sa nachádzajú v mestských lesoch. Čo si o Dubovej a Jedľovej myslia domáci, sa nám žiaľ nepodarilo zistiť. Dá sa však predpokladať, že návštevy ich vďaka príznačnému pomenovaniu ulíc ľahko nájdu.